A sú veľmi zaujímavé. Pán doktor ordinuje, má vysunuté pracovisko v dámskom klube a tiež sa mu tu páči však. Áno, Ste ďakujem. spokojní. No. Dobre, poďme ale na divácké otázky, pán doktor. My sme trošku viac rozoberali beh, ale teda sú tu popísané aj iné športy. Čo také bicyklovanie? Bicyklovanie považujeme za z nášho pohľadu relatívne vhodný šport z pohľadu záťaže svalového aparátu, lebo sval spevňuje, sval prekrvuje, sval nadobýva kondíciu a silu. A pritom tam nie je taká veľká osová, teda záťaž hmotnosťou alebo dopadmi priamo. Čiže my ho považujeme, dokonca ponúkame ako alternatívny šport a veľmi vhodný hlavne po operáciách krvového aparátu. Dobre. Pýtali sa teda, že ak nemajú priestor a možnosti behať niekde po tom teréne, ktorý sme im odporúčali, či je lepším variantom bežecký trenážer, čiže bežiaci pás? Bežecké trenažery sú už tak vyvinuté, teda sa výrobcovia na to zamerávajú, aby priamo boli odpružené, aby boli teda mäkšie. Ja si myslím, že bežecký trenažer je lepšia alternatíva. A takisto ešte považujem za celkom dobrú alternatívu, teda nejakú strednú cestu, ten relatívne moderný, ten Nordic walking, kde sa chodí s tými paličkami, lebo určitým spôsobom, pokiaľ zase sa zvláda táto technika, tak to má význam aj na ostatný svalový aparát a navyše sa odľahčujú tie kĺby. Čiže hlavne teda po úrazoch, po operáciách, napríklad po operáciách umelých kĺbov, to doporučujeme pacientom tento druh turistiky. Písali nám aj starostliví rodičia, konkrétne mamina malého futbalistu, ktorý sa častokrát sťažuje na bolesti päty. Čo to môže spôsobiť? Záleží teda na vek. 9-ročný chlapec. No, takže tam ešte môžeme hovoriť o rastových štrbinách a tam je veľmi často prichádza práve pri týchto futbalistoch, že tá rastová štrbina nejakým spôsobom nie je ešte dostatočne je v období teda rastu, v období tvorby a tam môže dojsť k jej podráždeniu a niekedy až poškodeniu. Čiže tam je to dobré vtedy zvážiť a spraviť magnetickú rezonanciu toho. Čiže treba navštíviť odborníka, ak sa to dieťa sťažuje permanentne. Dobre, ďalšie maminy sa pýtali, že či sú naozaj trampolíny a jumping, čiže skákanie na nich také nebezpečné, pretože ste sa dočítali, že údajne by to deti nemali robiť. Aký máte vy na to názor ako odborník? Záleží to od, čo sa týka nebezpečného úrazu alebo dlhodobých zmien, lebo to sú dve rozdielne pohľady. Čo sa týka úrazu, tak to musí zvládnuť ten, ktorý tú trampolínu prevádzkuje, čiže či už je za dozoru rodiča, alebo to už je jeden pohľad na vec. A čo sa týka dlhého, pokiaľ ten organizmus nie je nejakým spôsobom výrazne deformovaný, čiže tu sú deti s ťažkými skoliózami alebo inými vrodenými ochoreniami, tak by nemal bezprostredne ubližiť. Pán doktor, či môžu športovať aj ľudia, ktorí majú od ortopeda predpísané ortopedické vložky a či je nutné si ich prekladať napríklad do bežeckých topánok? No, športovať môžu a prekladať si je nutné. Ortopedická vložka je predpísaná od ortopeda pacientovi, ktorý má plochú nohu a plochá noha je svojím spôsobom už len podopriteľná, nie je vyliečiteľná. To znamená, že pacient, ktorý mu sa zistí plochá noha, tak tá plochá noha bohužiaľ zostáva. Čiže tam je dôležitá kombinácia cvičenia tých drobných svalov toho chodidla a vložkovania navždy. A posledná otázka. Voda v kolene striedavo sa objavuje, nie je. Môžem športovať alebo neodporúčate? Treba zistiť, čo sa tá voda tvorí. Čiže môže športovať v prípade, že vieme, že čo tam je a jaká je príčina. Ale takto, pokiaľ nevieme, kvôli čomu sa tvorí, tak zatiaľ nie. Treba zistiť, čo je príčina toho, lebo to koleno sa môže poškodzovať. To je signál. Voda v kolene, to je, keď organizmus má teplotu. Proste signalizuje, že niečo není v poriadku. Treba zistiť, prečo. Dobre. Pán doktor, ďakujem veľmi pekne. Tak naozaj táto téma zaujala. Teší nás, že toľký športujete. Už budete vedieť, ako na to. No a spolu s pánom doktorom sme sa rozhodli, že dnes budeme odmeňovať tieto diváčky. Konkrétne pani Adriana Hansko, Hronské Kľačany, 483 od nás získava sterilnú kozmetiku značky Aven od farmaceutickej spoločnosti Pierre Fabre. Kozmetický balíček získava pani Michála Hudecová, Národná 171 modrá a darčekový balíček od nás získava pani Monika Bednárová, Lužany 97 Veľké Rypňany. Takže blahoželáme všetkým ostatným. Ďakujem za to, že sa do našej mailovej diskusie zapojili. Pánovi doktorovi ďakujeme ďakujeme za takú verbálnu diskusiu. Želáme všetko dobré, no a pokračujeme teraz rozprávaním o Svetom Mikulášovi.